Ahoj, ja vás pekne vítam. Dnes štartujeme facebookový seriál o tom, ako si zariadiť svoje vlastné bývanie, ako neurobiť pritom nejaké chyby, ktoré by nás neskôr mohli mrzieť a aby vlastne sme dospeli k tomu svojmu útulnému a pohodlnému domovu. Volám sa Slavka Ramsová, som interiérová dizajnerka a lektorka a už 5. rok sa venujem navrhovaniu interiérov a učím ľudí, ako si dokážu svoje krásne bývanie vytvoriť aj sami. Kto na to nemá čas, alebo ho to nebaví, alebo nie je si tým istý, tak pre tých ľudí dokážem to bývanie navrhnúť, alebo mu to potom aj na kľúč realizovať. Dnes som pre vás oslovila pána Petra Vozára, ktorý je realitným maklérom najväčšej siete realitných kancelárií Remax. A budem sa ho pýtať nejaké otázky, ktoré si postupne každý deň zodpovieme. Takže vlastne mám pre neho dnes prvú otázku, pretože každý, kto chce mať pekné bývanie a pekne bývať, tak musí vlastne to bývanie najprv nejaké mať. To znamená, byt si kupujeme, alebo chceme staviať dom, takže musíme buď kúpiť starší dom, alebo si kupujeme pozemok, na ktorom budeme stavať novostavbu. Takže ja mám dnes otázku na pána Vozára, vlastne na čo si dať pozor pred kúpou nehnuteľnosti, na čo myslieť, ako nespraviť tie chyby nejaké už hneď na začiatku, ktoré by nás neskôr mrzeli, alebo by sme si s tým niečo vedeli pokaziť. Takže. Dobre, takže ďakujem za slovo, ahojte. Slavka ma už predstavila, nemusíte predstavovať sám. Aby som odpovedal na tvoju otázku, čo je dôležité ešte pred tým, ako si kúpim tú nehnuteľnosť, v prvom rade musím zistiť, ako som na tom s financiami. Jednoducho povedané, buď teda mám nejaké financie nasporené a postačujú mi na kúpu tej vysnívanej nehnuteľnosti, alebo teda musím zistiť v banke, na koľko mi banka požičia. Samozrejme, je lepšie ísť prvé do banky predtým, než začnem hľadať nejakú nehnuteľnosť, na to, aby som vedel, do akého limitu sa musím pohybovať. Takže najdôležitejšie je ono, ak sa aj hovorí, bez peniaz do hospody neles, takisto bez peniaz do nehnuteľnosti neles, hej. Takže to je taká jednoduchá fráza, ale jednoduchá pravda. Takže to je tá prvá vec, musím vedieť, ako som na tom s financiami. Druhú vec, ktorú potrebujem vedieť, v akej lokalite by som chcel bývať, v akom stave by mala byť tá nehnuteľnosť a na základe vlastne týchto kritérií, čo sa týka, dajme tomu, toho stavu. Či teda kupujem holodom, holobyt, alebo chcem kúpiť nejakú staršiu nehnuteľnosť, prípadne nejaký byt, ktorý je plne zariadený, musím presne vedieť. Ešte sa vrátim trošku k tým financiám, tam je veľmi dôležité počítať s tým, že keď kupujem nehnuteľnosť, tou kúpnou cenou tej nehnuteľnosti to jednoducho nekončí. Musím počítať s nejakými ďalšími nákladmi na to zariadenie a vybavenie tej nehnuteľnosti, prípadne na úpravu a rekonštrukciu nehnuteľnosti, zvlášť ak kupujem teda staršiu nehnuteľnosť. Čiže ak aj teda mám nejaký limit v banke, musím, alebo teda vlastný limit, tak musím vždy počítať s nejakými ďalšími nákladmi na investície do tej nehnuteľnosti. Samozrejme, ak mám teda toto všetko poriešené, najmä tú finančnú stránku, tak na základe vlastných predstav hľadám nehnuteľnosť podľa lokality. A samozrejme aj veľkosti. Akú teda nehnuteľnosť chcem, či chcem rodinný dom, 1, 2, 3 izbový byt, aká veľkosť mi teda vyhovuje, tak pozriem si na internete, ale zase na internete zväčša bývajú tie ceny aj často klamlivé, hej. Aspoň hrubý odhad získam tým, že si porovnám nehnuteľnosti, aké chcem kúpiť a teda už potom nasleduje až ten proces tých obhliadok. Super. Takže vlastne dnes sme sa dozvedeli, keď chceme kupovať nehnuteľnosť, musíme si zistiť vlastne, aký máme finančný limit. Pokiaľ nemáme vlastné prostriedky, tak zistiť si v banke v podstate ešte skôr, než rozbehneme tú kúpu, či nám banka toľko peňazí požičia, aby sme si vlastne mohli tú svoju nehnuteľnosť, ktorú si nájdeme, ktorú si vysnívame, aby sme si ju mohli kúpiť. A potom ujasniť si nejaké tie naše predstavy, v akom stave chceme kupovať nehnuteľnosť, v akej lokalite a pozrieť si približné ceny, aby sme boli aspoň približne pripravení na to, čo nás bude ďalej čakať. Takže ja ďakujem Petrovi dnes za odpoveď a zajtra sa môžete tešiť na ďalšiu otázku.
Dovidenia. Ahojte. No, myslím si, že super. Paráda. No tu ja v profici, čo chceš? Markiza, Markiza. Že?